Android ťa potajomky sleduje. Možno si hovoríš ako a ja ti to teraz vysvetlím. Toto je aplikácia Android System Safety Core, ktorá by mala ochraňovať tvoj mobil. Táto aplikácia ti bez tvojho dovolenia bola nainštalovaná do mobilu. Sledujete napríklad, čo si píšeš a mnoho ďalšieho. Ohľadom tohto Google mlčí a preto ťa možno sleduje v kto vie akých veciach. Taktiež aplikácia zabera 40 MB. A ak chceš vedieť, ako túto aplikáciu si odstrániť, tak to nájdeš na mojom YouTube kanáli. No dobre, teraz vám prezradím teda, ako tú aplikáciu odstrániť. Ako prvé pôjdeme do nastavení a nájdeme si aplikácie. Potom už tam máme len Android System Safety Core a už asi viete, ako to odinštalovať. Ale aj pre tých, čo nevedia, tak to ukážem. Tu máme nejakú aplikáciu, vo vašom prípade Android System Safety Core a objaví sa vám niečo takéto. No však nás zaujíma iba táto ikonka odinštalovať. A keď na to klikneme, tak už sa nám pýta len potvrdenie, čiže dáme OK a máte túto aplikáciu odinštalovanú. Takže to bude všetko a zatiaľ čus.